Joj, tak toto je aké dobré. Čauko, moje meno je Maťo, toto je 4. deň v Gruzínsku, na Ski Alpo, konkrétne v oblasti Svanety. Dneska vyrážam z dedinky Užguli, do rána bola fajná zima, asi až minus 17. Začínam na ceste, ktorá smeruje na Zagaropas. Za chvíľku budem odbočovať do niektorých týchto dolín. Odbáčam z cesty, tam vzadu, tuto, pod tým hrebeňom sú natiahnuté ciksaky hore. Brodím sa brezovým lesom, predo mnou nejakí dvaja Francúzi a môj parťák. Vyšiel som z lesa, vyzerá to tu nádherne. Konečne sme sa dostali na slniečko, v tom tieni bola extrémna zima. Aktuálne sme na hrebení 2800, na tento kopec by sme mali ísť 3500. Tam za nami už je aj najvyšší vrchol tu v okolí, Škara. Vyšli sme do nejakých 3000, toto je už ten vrchol pred nami, ale ten záver nevyzerá moc dobre. Pôjdeme určite aspoň tam niekde, odtiaľ uvidíme ešte, že ako to bude. Stretol som Talianov, tiež smerujú hore, tiež vravia, že to celkom strmé. Taliani nám potiahli ešte kúsok, teraz už ťahám stopu ja. Aktuálne som už na hrebení, vyzerá to tu bombovo. Keď sme hore v nejakých 3153, tu sa už pozeráme na 3500 Dajdaši. Podľa môjho kolegu sme sa bokami Svanety umiestnili ako prvý tím, to je taliansky tím. Tí sa umiestnili druhý, Francúzi sú niekde tam dole vzadu. Všetci sme sa zhodli aj s Talianmi, že hore nejdeme. Lyžujeme dole z 3150 po tomto hrebení. Vyzerá to akože bombovo. Krásne výhľady, z jazdy ešte krajšie. Na pásoch pokračujeme naspäť po hrebení. Pásy máme zase dole. Toto je že čistá rozprávka. Paráda. To je ono. To je ono. Do psej matere. Fú! Woohoo! Tak to je bomba. To je ono. Toto akože musím dať pásy, lebo tie posledné dva oblúky to sú naše. Takýto sneh ani v Tatrách, ani v nízkych, ani vo vysokých, ani v roháčoch nezažiješ, kamaríde. To tu je také svahy, že dovidenia. Dneska druhý raz 3000, dávam rýchlo dole pásy. Makám za mojím kolegom. Výborne, palice a som ready to go. Ideme na to. Woohoo! Joj, tak toto je aké dobré. Opa, pozor!
Dobre, ruksaky sme zobrali a pokračujeme v tejto parádnej jazde dole. Už sme skoro dole, už to tu není také dobré a sme dole v doline pri potoku. Budeme musieť lepiť pásy, no a mne z toho vychádza, že tých 2000 výškových dneska padne ako nič. Dali sme pásy, pokračujeme zase s Talianmi už druhý raz a musíme sa tuto pomaly vyškrabať na cestu. Takže na dnes vybavené, padne 2000 výškových, polyžované toto, stade hore. Bye guys! A už len zjazd dole do Užguly. Ak ťa bavilo toto video, tak určite sleduj aj zajtrajší deň. Takže čaute.